Faetón. Mladý Faetón pribehol jedného dňa s pláčom k matke. Nikto mi neverí, že môj otec je Boh, vzlikal. Hral som sa s chlapcami a posmievali sa mi. Vraj sa iba chválim. Matka ho objala a utešovala. Synček môj, tvojim otcom je skutočne Boh. Pozri sa hore na oblohu. Na slnko, ktoré na nebi horí, svieti a žiari. To je tvoj otec. Vidí, ako sa hráš s chlapcami, ako sa kúpeš v rieke. Vidí všetko, čo sa deje na zemi. Tvoj otec je boh slnka Hélios. Féton sa pozrel na oblohu a zatúžil po otcovi. Pôjdem k nemu, povedal matke. Chcem ho navštíviť. Matka mu nebránila. Len choď, pohľadila ho po vlasoch. Určite ťa rád uvidí. Vydaj sa rovno na východ, až prídeš k vysokej skale. Na skalu vedie chodník a na konci chodníka sa na vrcholci skaly vypína slnečný hrad tvojho otca Hélia. Nedočkavý Féton sa rýchle pripravil a vyrazil na cestu. Išiel stále na východ, až dorazil k vysokej skale. Hrad boha slnka sa trblietal do diaľky a vysoké zlaté stĺpy, na ktorých stál, šľahali ako plamene k oblohe. Dvojkrídlová vstupná brána, vytepaná zo strieborných lúčov, svietila Fétonovi v ústrety a hoci sa na zem pod vysokou skalou už dávno zniesla noc. Faetón vstúpil do slnečného hradu a musel sa zastaviť a prižmúriť oči pred toľkou záplavou svetla. Uprostred siene sedel na tróne posádzanom drahými kameňmi sám boh Hélios. Okolo neho stáli hodiny, dni, mesiace, roky a storočia. Keď si Faetón konečne trochu privykol na trblietanie a žiaru, rozoznal pri otcovom tróne zvláštne postavy. Tam usmievajúca sa mladá jar s venčekom vo vlasoch, leto s vencom klasov, jeseň pofrkaná šťavou z hrozna a ľadová zima so sivými roztrapatenými vlasmi. V tom sa hradom rozľahol ako zvon hlas boha Hélia. Vítam ťa, syn Faetón. Prečo si prišiel za mnou až sem? Faetón prekonal ostých a odvážne pristúpil k otcovi. Na zemi sa mi posmievajú, vraj iba lúhám a chváscem sa. Mojím otcom vraj nie je Boh. Prosím ťa, ak môžeš, ukáž všetkým, že som naozaj tvojim synom. Hélios sňal z hlavy iskriace lúče, vyzval Faetóna, aby prišiel bližšie, objal ho a poboskal. Si mojím synom, Faetón, povedal, a dokážem ti to. Želaj si, čokoľvek chceš, všetko ti splním. Pyšne usmial. Viem, že sa každý deň prevážaš po oblohe od východu na západ v zlatom voze, ktorý ťahajú zázračné kone. Želal by som si aspoň raz viesť tvoj voz. Hélios sa naľakal a uľutoval sľub, ktorý dal synovi. Len to nie, dohováral mu. Želaj si niečo iné. Si mladý a neudržíš opraty divých koní. Cesta slnečného voza je náročná. Ráno stúpa voz strmo na oblohu, vo chvíli, keď sa dostane na vrchol nebies, dostávam i ja závrat z poludňajšej výšky. Potom ho čaká zrázna cesta dolu do morských vln. Treba mať silnú ruku, aby sa voz s koňmi i jazdcom nezrútil strmhlou do hlbiny. Nech vravel slnečný boh, čo chcel, Faetón sa nedal odhovoriť. Dychtil dokázať svojim priateľom a všetkým ľuďom na zemi, že je synom samého slnka. A Boh nemohol sľub zrušiť. Povzdychom chytil Hélios syna okolo pliec a odviedol ho k zlatému vozu, ktorý vrhal na všetky strany oslňujúcu žiaru. Kým Faetón žasol nad nádherným divadlom, otvorila zornička na východe purpurovú bránu. Nastal čas zapriahnuť ohnivé kone do slnečného voza. Slnečný boh natrel Faetónovi tvár kúzelnou masťou, aby ho ochránil pred páľavou a dal mu posledné rady. Milý synku, keď sa už nedáš odvrátiť od nebezpečnej jazdy, aspoň daj pozor, aby si nevyšiel s vozom privysoko. Spálil by si nebo. Ak pôjdeš prinízko, spáliš zem. Drž sa preto uprostred medzi nebom a zemou. Nepoužívaj bič. Kone sa ženú sami vpred. Cestu poznáš ľahko, drž sa stôp mojich kolies. Faetón prikyvuje, ale veľmi nepočúva, čo mu otec hovorí.
Už sa vyhupne na voz, uchopí opraty a radostne vyrazí cvalom z otcovho hradu. Ligotavý voz roztrhne hmlu a pod kopytami slnečných koní zaiskrí vzduch. Spočiatku kone cválajú navyknutou cestou a Faetonovi vlasy len tak vejú okolo hlavy. Potom spoznajú, že ich vedie cudzia, nepevná ruka a voz je ľahší ako inokedy. Vymknú sa mladému veliteľovi a opustia vychodené koľaje. Prudkou jazdou voz rozkývu a ženú sa, kade sa im zachce. Vystrašený Faeton sa pozrie z nebeských výšin dolu na zem. Hlboko pod ním ležia vrchy, rieky a mestá, ožiarené svetlom jeho voza. Zachvie sa a zmocní sa ho silný závrat. Opraty mu vyklznú z rúk a padnú voľne na chrbty koní. Kone sa vzpínajú, vrážajú do hviezd a potom sa rútia pomedzi čadiace mračná k zemi. Všade, kde sa slnečný voz priblíži k povrchu zeme, vyšľahnú plamene. Pôda vysychá a puká, v hline sa otvárajú čierne trhliny. Kráľ podzemných hlbín s úzkosťou pozoruje svetlo, ktoré sa valí rozpúkanou zemskou kôrou do jeho kráľovstva večnej tmy. Tráva, obilie, stromy horia a mestá sa premieňajú na popol. So sykotom sa vyparujú rieky, vrchy sa rozžeravia do biela a rozpadávajú sa na prach. Faeton vidí trosky horiaceho sveta. Rozpálený vzduch ho bodá do úst a pľúc, voz je pod ním celý žeravý. V Afrike, kde sa slnečný voz nakloní k zemi, očernie pleť celým národom a vytvoria sa obrovské púšte. Aj more vrie a ryby sa ukrývajú na dno. Zmučená zem vysiela prosby k vládcovi bohov Diovi, aby ju zbavil utrpenia. Zeus vyslyší prosby matky zeme, vymrští blesk a zrazí Faetona zo slnečného voza. Kone sa splašia a vytrhnú z jarma. Voz sa pustí inam, kone inam a Faeton sa zrúti bez ducha rozžeraveným priestorom na zem. Mŕtvého Faetona našli a pochovali vodné víly. Otec Hélios si v hlbokom zármutku zahalil tvár a uprostred dňa nastala noc, osvetľovaná len požiarmi šľahajúcimi zo zeme do nebies. Faetonová matka dlho putovala po svete a hľadala hrob svojho syna. Keď ho našla, s plačom objímala hlinu, pod ktorou ležal jej syn. Veľký žiaľ padol i na Faetonové sestry. Horekovali a nariekali celé mesiace. Odrazu pocítili, že sa nemôžu pohnúť z miesta. Nohy im vrastajú do zeme, trhajú si v smútku vlasy a namiesto vlasov pod prstami lístie. Obrastajú kôrou. Matka ich chce zachrániť. Strháva z nich pučiace ratolesti. Z čerstvých rán vystrekujú kropaje a na slnku tuhnú na jantár. Sestry sa od žiaľu premenili na jelše. Slnečný boh dodnes trúchli za svojim synom. Večer po západe slnka kanú z hviezd zo strieborných očí nočnej oblohy slzy. Ľudia ich nazývajú rosou.